Čaute, to je Michal. Toto je krátke obligátne video pred livestreamom. Skôr než sa dostanem ešte k livestreamu, tak možno zo pár informácií o tom, čo sa so mnou teraz deje, keďže teraz dlhší čas nebolo žiadne video ani nič. Minulý týždeň som bol, ako tí z vás, ktorí ma sledujú na Twitteri vedia, na natáčaní jedného československého hraného filmu, ktorý vyzerá veľmi zaujímavo. Nie len, že som tam bol na tom natáčaní a bol som tam kvôli tomu, aby som pomohol s niektorými vecami, tak zároveň som mal možnosť aj ja sám si natáčať materiál pre tento kanál. Takže vďaka tomu uvidíte nejaké videá odtiaľ aj tu, lenže ešte to chvíľku potrvá. Potrvá to hlavne pretože mám strašné kvantum materiálu a nie až tak veľa času, takže budem sa musieť cez to nejako prebojovať a nejak si to usporiadať a skatalogizovať a podobne a potom z toho niečo aj vznikne. Určite bude najbližšie video jenom také kratšie práve o tom filme. Aj keď na to hlavné si možno ešte trošku počkáte, ale to potom možno neskôr. Samozrejme, ak som sa vrátil z toho natáčania, tak sa spustilo množstvo ďalších vecí, lebo vždy sa na mňa začne valiť množstvo ďalšej práce, na ktorú som nemal predtým čas. A medzi časom sa dokončilo ďalšie číslo nášho občasníka, Istote Benedikty. Robia sa nejaké ďalšie veci. Ešte neviem, kedy sa budú posielať veľkonočné pozdravy, hoci teda už je trochu neskoro, lebo sme mali trošku problém s našou tlačiarňou, ale ten bol vyriešený asi pred hodinou. Okrem toho, samozrejme, ako býva zvykom, na konci pôstu nás čakajú spovedania, takže tomu budem musieť teraz tiež venovať trošku viacej času ako zvyčajne. No a tým pádom to tak dopadlo aj s tým livestreamom, že hoci som si tak predsavzal, že chcem spraviť livestream ešte pred Veľkou nocou, tak no jednoducho žiadna nedeľa, nejaká voľna sa nedala nájsť. Aj táto teraz, čo bude kvetná nedeľa, tak budeme spovedať po obede vo Zvolene. Takže na Veľkú noc to určite nechcem robiť a tým pádom ten termín na livestream je druhá veľkonočná nedeľa, alias nedeľa Božieho milosrdenstva, čiže 28. apríl ako zvyčajne o 16. hodine, ak sa nič špeciálneho nestane, na čo by som upozornil, keby sa stalo. Čiže o 16. môžete sledovať na tomto kanáli naživo, samozrejme livestream bude ako zvyčajne aj v dispozícii potom neskôr, ale tí z vás, ktorí budú naživo, tak majú tú výhodu, že môžu klásť aj naživo otázky. Samozrejme v prvom rade, ako zvyčajne, budem odpovedať na otázky, ktoré dáte do tohto videa, do komentárov tohto videa, čiže dole treba písať sem otázky, na ktoré by ste chceli počuť odpoveď a zvlášť pokiaľ sa to jedná o nejaké zložitejšie veci, tak aby som mal na to trošku možno čas sa nachystať. Možno neodpoviem na všetko, ale budem sa snažiť a takisto aj potom počas samotného livestreamu myslím si, že bude nejaká šanca položiť nejakú otázku alebo ako uvidíme, ako to pôjde, ako zvyčajne. Takže nikdy neohlasujem dĺžku, lebo to závisí od okolností. Takže asi tak, to tak všetko zatiaľ z rýchlika. Takže určite sa uvidíme toho, alebo snáď, ak Pán Boh dá, uvidíme sa druhú veľkonočnú nedeľu 28. apríla, či si to overím, 28, áno, 28. apríla 2019 od 16. hodiny livestream na tomto kanáli a zatiaľ sa majte. Uvidíme sa pri ďalšom videu.